Čus people, vítajte u ďalšieho let's playa z Shake and Fidget a dneska to bude krátky let's play, lebo za chvíľu odchádzam odchádzam proste. Nechcem vám to vysvetľovať, kde odchádzam, takže iba chvíľa, nastavím si pár questov, porozprávame sa a ukončím let's play, lebo nemám veľa času, za chvíľu odchádzam a chcel som to pre vás urobiť let's play, takže dúfam, že sa vám bude páčiť. Mám už len 400 húb. No, to je hrozné. Strašne malo. Nemám si ich dať čo kúpiť, takže a kto by bol taký ochotný, alebo môj sponzor, tak napíšte si do komentu tohto videa a môžeme sa dohodnúť, že ako by to bolo. Nepýtal by som strašne veľa, mesačne zo 100 húb to nie je veľa, takže dúfam, že to niekto nájde a dúfam, že už čím najskôr dať tých 100 odberov, takže no. Teraz som si vytočil toto brnko, keď mi strašne blbol tento shake, aj teraz mi blbne, takedy tam je Epic event, takedy tam Gold event, potom XP event a dookola to isté. A ešte aký event? XP, Gold, Epic a aký ešte? Ja sa už nepamätám, čo som ja sprostý. Ja fakt netuším. Aký môže byť? Ty kokos. Gold. Ja je hubový ešte, no. Taký sprostý event hubový, ježiš, keby na každom queste padla huba. Nie, na predposlednom. No. Ja sa asi na dnes s vami vyučím, vravel som, že to bude hranie krátky let's play a myslím si, že sa ten sponzor nájde a budeme sponzorovať a budeme spolu dobre vychádzať, takže ja sa si na dnes s vami učím a ak sa video páčilo, like, ak nie, nedajte mi like, lebo preto nevrám, že nedajte mi like, lebo strašne krátke, lebo nemám čas, takže no, tak asi sa na dnes s vami učím, tak čus.